Šúbna dívka bohatá, ešte krajšia chudobná, do roboty spôsobná. Ešte krajšia chudobná. No co, mietka nahodzená? Oj, staršum naši, ale chytro použiť zeme. Ľudia sa zberajú. Švarhan. Ty si šumný, Míňo. Čo ja? Kde máš kalap? To Marí, to jak s malým deckom. Keľo razy si mám hovoriť, že sebe máš dávať pozor na veci? Nedočačkam však, kým vy mi tu budete oxidovať. Odchod. Vybaj, Míňo. Čo ja? Nepomôžeme si? Nie, nepomôžete mi. Zavri dvere! Povedala som odchod! A ja ti nepomôžem? A ty čo tu robíš? Veď ja o chvíľu musím ísť na pódium. Chcel som ti len popriať veľa šťastia. Ahoj. Pokazíš mi make-up. Fúha. Dobre. Nepokazí si make-up? To je jedno. Áno? Idem. Zeši. Kto? Dobrý. Dze. Kto? Jak to? Však môj muž, nie? Ja nejakého muža nepoznám. Že nepozná. Takže ty nepoznáš nejakého muža. Ty nielen, že nepoznáš mojeho muža Mikuláša. Ale ty nepoznáš nejakého, hej? Co mi chceš povedať? Me neodžubuj. Bo nám nížku barzni vypatráš. Co kúkáš? Nič. Dzeje. Co tu íkaš jak taký somar? Že pýtam, dzeje. Ja neviem, Jo, jaká si odporná. Glúpa, túpa. Ani neznáš, jak som rada, že si to môžem konečne povedať. Viete, naozaj o ničom neviem. Ja už ma celá kapela čaká, čiže ja už potrebujem... Nikde Nepustite ma, však ja už musím nejdeš. spievať tam. Kde je môj muž? Pustite ma. Ja musím ísť spievať, som vám povedala. Povedom sebe to vybavím potom. Tak ty sebe tu s ním chrápeš. Špívaš sebe tu jak taký kanárik, všetko ti je jedno, ale ja si mám dzeci. Ja som nevedela, že... Ešte jedno ja, tá ja osobne si odštrihnem to ten tvoj jazyčisko. A potom všetci len budeš špívať. Prísam Bohu, že hej. Prepáčte, ja naozaj potrebujem ísť už spievať. Nevymýšľaj tu chujoviny, všetko znám. Znám, že za tebou loží už aspoň mešac. Loži, ale sa nepochválil, že je ženatý. Tá ja doma rajbem, pratám, varím, riady umývam, hej, jak šalená. A znáš kvôli kému? Kvôli tebe, moja zlata. Bo 300 eur sme mali našetrených na tú umývačku. A kde sú teraz, ha? Bo všetko predžubal na tebe. Ale však ja nemám to tie peniaze, ja neviem, kam ich dal. Hej, a kde sú potom? Pavla, čo mi zamknúť to podu, už ľudia sú... Pavla, ja sa chystám! A už teraz pôjdem, len ich zabavte dajak. Dobre, ale pohni sebe. Nejdem, idem!
Ešte raz sa me dotkneš, sa ce zabijem. Prísam Bohu. Čak ja nechcem od tebe 300 eur. Ja znám, že penieži nemáš. Ale kúkaj na sebe, kúkaj na toto čačky. Však toto všetko si pokupoval za naše penieži. Však mi len vrát toto, co si dal. Ale on mi nič nedal, to sú všetko moje veci. Aha, a kde sú potom toto penieži, ha? Kde sú? Počúvaj ma. Ja viem, že ty sa na mňa hneváš teraz, hej? Za to, čo som ti tu povedala. Ja ti rozumiem. Ale maj ty kus empatie. Trošku súcitu. Nie? No. Však mi len vrác toto, co si dal. Šumne sa pýtam. Dobre, jeden náramok mi dal. A že nič, hej? No jasné. Dávaj. Ale možne mi tu dávaš. Dávaj ďalej. To je všetko, čo mi dal, ostatné veci sú moje. Ty sebe myslíš, že ja som nebola dakedy taká šumná, jak ty? Dakedy, ha? Bo toto isté robil so mnou. Dobre. Páni, primadona. Neznám už, co mám robiť. Sebe tu mám kleknúť, alebo co mám robiť. Nie, nič nerobte, tu máš... Pre Boha. No, A čo vidíš to? Kto to teraz bude zberať? Tak ja musím všetko požbírať a za každú perlu aspoň zoška dostanem. Dávaj. Ja už viac Dávaj nemám ešte. nič už viac, Ale to máš sú všetko všetko. moje veci. Dávaj Nie, toto. toto mám po babke, to nedám. Znáš, co ja mám všetko po babke? Povahu. Dávaj. Dobre, tak ešte prstenie, ale mne už fakt potom nič neostane. No, dávaj. Tak, všetko, moja zlata. Tak. Oj, more, aj to ten jeden chceš, čo nejde na... Hej, dobre si ty, dievčatko. Aj tam vám ešte ostali. To na sebe to ten chuj požbíra. Ženatý, čo? Paula. A ty 300 eur čo? Však ja som nič nebrala. Paula, prosím ťa. Však ja som nič nevzala! Nerieš to. Nerieš to. Hej? Ja to vybavím. Áno, vybavíš. Ona treba... Vypadni už! Paula, poď ku mne, prosím ťa. Paula, prosím. Čo Ona chceš? vydumuje. Paula, Čo prosím chceš, ho do ťa. riti už! Aj tak šíren, kurva. Pavla, slúchaj, ale toto už isto není sranda, dzešitelo. Už ľudia sú nervózne. A dze máš to tie čačky, co si na sebe dávala. A to je jedno už. Hýbaj. A však tu je to ten kalap, čom si nepovedala, že tu na je. No. A ty čom furt nič neutoríš? Si šetrím has? Ty nešpívaš, chuju. A ty poď. Idem už! Príjemný podvečer. Ospravedlňujem sa vám za meškanie, bo sme mali také technické problémy. Hej. Vítam vás, kapela Ideál. A keď všetci vieme, že život nie je vždycky ideálny, poďte si s nami zaspievať aj zatancovať dneska.